Dobrý deň, dámy a páni, takže vítam vás pri našom prvom dieli na mojom serveri. Možno ho aj bude zverejnený na viacerých serveroch, že môže tam byť aj viac ľudí, takže mám ho na YouTubeovom profile, ak vidíte, a neviem, či je na stránke, lebo neviem, či som ho tam dal, lebo ja to natáčam s predstihom, takže možno je aj na stránke. To už vy viete, že sa tam kúknite, ak ste. Ako nechcete lajkovať alebo niečo také. No a teraz tu máme nejaký dom, čo som si postavil. No a tento dom je bez strechy, samozrejme. No ale teraz už tú strechu stavám, takže budeme natáčať, bude to asi také 10-minútové video. Samozrejme je v kreatíve a potom bude už survival posledný, takže tam budem bojovať. No a takže dostávali sme už strechu za chvíľu a budeme potom môcť vám ukázať tento dom, ak to stihnem do noci. No a ktorá už je za chvíľu noc. No, až tak zase za chvíľu nie. Takže už je strecha skoro dostávaná. No. A ešte som chcel povedať, že tento server bude, ako som vravel, v multiplayeri sa dá dakedy hrať, ale neviem, či ho tam dám, ale ak hej, tak na konci vám poviem IP adresu serveru a potom už bude všetko urobené. Takže už je